toto video bude o figách. Robil som vzdušné zakoreňovanie a teraz sa pozrieme na to, ako to dopadlo. Zakoreňoval som takéto figy. Tuto už som to otváral. Takto vyzerajú znútra. Oni sú strašne sladké, pekné, veľké. Neviem, aká to je odroda, ale možno niekto mi poradí a povie, že čo to môže byť za odrodu. Hovorím, sú strašne chutné, sladké, takže uvidíme. Budem dávať do toho substrát, budem miešať s tým kompostom mojím, čo robia červíci. A odbalíme si vlastne, ako dopadlo to zakoreňovanie. Tuto mám, dával som takto do stretch fólií. Vidíme, sú tam strašne pekné korene. Tuto mám ďalšie, to som dával do takýchto kvetináčov. Dal som substrát, zakoreňovač. Takto som to zviazal a toto budem vlastne sadiť do týchto veľkých kvetináčov. Tento môže mať ale 60 a toto sú 45 litrové 2. Tak sa pozrieme na to, ideme si to zasadiť a uvidíme, ako dopadneme na ďalší rok. Či to bude mať nejaké figy, ako sa to striha a tak ďalej. Tak otvoríme si túto figu, čo bola zakoreňovaná v tejto stretch fólii. Uvidíme, ako to dopadlo, ako korene tam vidieť. Hovorím, dosť som si všimol, že na Slovensku dosť začína ľudí zaujímať táto figa, lebo pekne dozrievajú tie figy u nás, tak hovorím, pustím sa aj do nich. Tieto figy budú v kvetináčoch, budem dávať potom normálne aj do zemi, ale tieto si dám do kvetináčov, aby sme videli ten rozdiel, že ako to rastie. Pozrite sa, tie korene sú ozaj nádherné. Prerástli ešte aj fóliu. Vidíme, že nádhera, bol tam použitý zakoreňovač, takže takto to vyzerá. Vidíme, že korene sa vytvorili nádherné. Tuto dole to bolo odrezané. Môžeme vidieť. Takto to celé zasadím do 40 litrového kvetináča alebo 45 litrového, už neviem presne. A uvidíme na ďalší rok, či nám to dá voľakú figu. Tak ideme na to. Tak budem miešať tento substrát s týmto mojím kompostom, čo mi robia červíci. A ešte som našiel perlit, tak tam dám trošku perlitu, nech to drží lepšie vlhkosť. Takto trošku perlitu dám. Pomiešam to. Tak substrát som si pomiešal s tým kompostom. Dal som do toho trošku perlitu a teraz si to idem zasadiť. Dám to keď aj trošku hlbšie.
Ešte si tam potom dám tomu nejaký kolík, nejakú paličku, skúsim to trošku viacej vyrovnať, lebo ako tá figa rástla, tak je trošku ohnutá. Keď ste si všimli, tak aj tie listy boli trošku do jednej strany. Tak, približne do stredu. Zasadil som to hlbšie, lebo si myslím, že tá figa sa ešte pekne zakorení. Nebudem tam už dávať zakoreňovač, lebo si myslím, že už tam netreba. Sú tam tie korene, takže uvidíme. Hovorím, na ďalší rok, či nám to dá figy. Tá figa už mala figy, to ste už videli. Takže takto nejako. Ešte si to zalejem, hovorím, dám si tam tú paličku a uvidíme. Tak takto to máme zasadené, ešte si dám paličku. Dám to na tú stranu, aby som tú figu vedel sem pritiahnuť, vyrovnať trošku. Tak, figu som si trošku vyrovnal, ešte to trošku podoťahujem lepšie, ale už je celkom pekná. Takto to vyzerá. Vidíte, ešte hore pekne má figy. Už sa musím s tým ponáhľať, lebo začína byť tma, trošku som to nestihol, ale nevadí, dúfam, že to budete dobre vidieť, aspoň toto jedno, a potom vám natočím ďalšie, tie dve, idem ich zasadiť a tak sa majte zatiaľ. Vidíte, aj o tom toto je, jednoducho nemám koľko razy čas a takto to dopadlo jak aj dneska, že už pomaly to budem robiť za tmy, takže niečo ste tam videli, teraz idem otvoriť ten kvetináč. Ten som mal takto vlastne prerezaný. Dúfam, že tam uvidíte volačo a pozrite sa, aha, tie nádherné korene, ty kokso, tak toto je ešte peknejšie ako tá fólia, stretch fólia. Ja viem, je tam tma, ja tam skúsim dať trošku svetla, ale keď aj nie, tak nevadí. Už to nechám tak, alebo možno tú druhú vám nechám na zajtra a zajtra ju otvorím, ale vidíte, že toto je akože brutalita. Toto, čo tu je, aj za tmy, dúfam, že vidíte dosť. Termín už viete, kedy som dával toto zakoreňovať, ale toto je ozaj, že ešte vám to odfotím s telefónom, aby ste videli, že čo tu vlastne je, aké korene. Proste tá figa sa tak zakorení perfektne, že to je nádhera. Krásne žlté korene. Táto má aj nádherné zelené listy. Tá druhá má trošku žlté, neviem prečo, ale si ju pôjdem otvoriť a pozriem, ale toto je proste, toto je figa, takto sa to dá pekne rozmnožiť. Takže necháme sa prekvapiť na ďalšie videá o figách. Vidíte, nádhera. Lenže bohužiaľ máme tmu už, takže friško to idem zasadiť.
Túto si dám do toho väčšieho kvetináča. Fú. Normálne makačka, vám poviem. No tak som sa rozhodol, že ešte do toho tretieho kvetináča si dám túto moju figu, čo som zakoreňoval tie odrezky. To je tiež taká istá odroda a uvidíme, že ako nám porastie v tom kvetináči. Na budúci rok buď ju ostrihám, alebo nechám ju len tak voľne rásť a uvidíme, no necháme sa zase prekvapiť. Tak poďme na to. Tuto si odstrihnem, vidíme, že tu je taký zaschnutý kúštik. Čo to bolo zakoreňované, tam to bolo strihnuté. Tak, to je už suché drevo v podstate. Pozrieme si korene, aké to má. Dúfam, že sa mi podarí dobre vybrať, lebo pršalo nám. Tieto figy som už presádzal ja raz. No, toto bude trošku problém aj vybrať, ale ide. Dobre, takže vidíme, korene sú nádherné. A túto figu si dám tiež do kvetináča, toho 45 litrového. A uvidíme, ako nám tam porastie. No. Zase bude ten istý postup, že zase si ten substrát pomiešam, trošku perlitu dám a pomiešam to s tým kompostom. No dobre, tak substrát som si pomiešal aj s tým kompostom, trošku perlitu a idem si zasadiť ten odrezok figy. Vidíme, je nádherný. Uvidíme, kedy nám to začne rodiť, kedy nám dá voľakú figu. Túto budem pestovať kvetináči a potom ostatné, čo mám, niečo sa podaruje a niečo pôjde aj do zemi. Zase to bude v tom 45 litrovom kvetináči. A som zvedavý, ako to dopadne na ďalší rok, kedy táto figa začne rodiť. A to vám s tým tiež natočiť, že či ju budem strihať, či nebudem strihať, či aj druhé budem strihať. Pozrieme sa na to, že ktoré nové letorasty nám rodia, či prvý rok, druhý rok. Takže uvidíme, či sa mi to podarí. Toto budem mať takto zasadené. A vidíte, vzadu už mám ďalšie dve, čo už mali figy, boli vynikajúce. Takto to vyzerá. Toto je ale 60 litrový kvetináč a zase vedľa je ten 45 litrový. Takže takto. A uvidíme, ako dopadne ďalší rok s figami. Tuto si dám ešte paličku, priviažem ju a na zimu si ich odložím do toho z Lexanu, čo mám, ten Lexanovník poviem. A dúfam, že dobre prezimujú.